nie je to pre teba komplikáciou v tvojej hereckej kariére, že si tak výrazne potetovaný? Áno, je. Je to komplikáciou, myslím si, že veľkou, hlavne tu na Slovensku. Pretože na Slovensku, keď je herec potetovaný, tak obvykle je to vždy veľký problém. Vo svete je to bežná vec, u nás je to ešte stále zatiaľ problém. Česť výnimkám, niektoré produkcie s tým vedia niečo urobiť. Ale ja som sa tak nastavil, že je to taký prirodzený filter práce pre mňa. Že keď ma niekto chce obsadiť a vidia, že mám kérky a povedia, že ma nechcú, tak ma skutočne nechceli. A tí, čo sú ochotní ma zobrať aj s tým, tak tým chcú. A už teda, vďaka Bohu, sa taký našli, že mám prácu aj s kérkami. A ti ich zakrývajú, alebo bola tu snaha ich zakrývať? Snaha bola, keď som ich mal menej, teraz keď ich mám veľa, tak už tá snaha nie, lebo by som strávil v maskerni asi celkom dlhý čas. Ale idem točiť jeden taký veľmi pekný projekt v budúcnosti, kde nemôžem mať kérky a napriek tomu povedali, že ma berú aj s kérkami. Takže budú ich zakrývať, za čo som veľmi vďačný. A ako je to v divadle? Môžeš hrať nejaké vážne role z doby, kedy ešte tetovanie neboli? Rozumiem. Máme napríklad v repertoári v Národnom divadle jednu veľmi peknú rozprávku, ktorá v podstate celá je tak zasnutá akoby trošku v histórii, keď sa na to človek pozrie z hľadiska kostýmov a tam mám vyhrnuté rukavy a doteraz sa nenašiel nikto z rodičov, kto by sa sťažoval divadlu, že hlavný hrdina je potetovaný. Vôbec to podľa mňa. Mne osobne ako divák, keď sa pozerám na divadlo, aj na historické, vidím tam tetovanie, vôbec mi to nekazí tú ilúziu, pokiaľ to nie je akože niekde na čele alebo niečo. Myslím si, že je to v pohode. A čo by si si nikdy nedal potetovať? Asi práve tvár? Tvár by som si asi tetovať určite nedal. Pravdepodobne asi ani krk, ale nechcem kričať hop. To už sú také miesta, ktoré sa ťažko zakrývajú košelou. Čiže tie miesta, ktoré... Ak by som mal košelu, by bolo vidno potetované, tak to by som asi do tých miest nešiel. Čiže ani prsty možno? Ani prsty. Ale nikdy nehovorím, nikdy. Má každé tetovanie nejaký význam? Každé jedno, áno. Za týmito tetovaniami, za väčšinou z nich stojí môj výborný kamarát a vynikajúci tatér, ktorý sa volá Marek Bernát. A myslím si, že pribudnú ešte nejaké buddhistické symboly, ktoré mám vo výhľade, ale je toho viac. Ale myslím si, že budem to skôr orientovať tým buddhizmom. Bude to až po Let's Dance? Určite áno. Pretože keď je tetovanie nové, tak ono by sa nemalo potiť prvých 10 dní zhruba cca. Čiže myslím, že nás teraz čaká veľmi potivé obdobie, takže teraz neplánujem nič.